Vítam pri našej prvej videoreportáži z veľtrhu CeBIT z nemeckého Hannoveru. Tu sa pozeráme na stánok Samsungu, kde boli veľmi zaujímavé veci videnia, napríklad tento 80-palcový LCD televízor. Výnimočný je tým, že ako prvý používa Ultra High Definition, čo je v podstate budúce rozlíšenie, ktoré bude nástupcom High Definition. Toto sa pozeráme na monitorové dvojčatá. Ten väčší monitor má 22 palcov, ten malý to je v podstate USB fotorámik, to znamená, že dá sa používať samostatne na zobrazovanie fotografií, dá sa používať ako prídavný displej. Ako vidíte, rozlíšenie 800x480 ponúka celkom zaujímavé možnosti. Veľký monitor má zabudovanú webkameru, malý monitor môžete využiť napríklad pri komunikácii cez program Skype, ako uvidíte o chvíľu. Dajú sa prehrávať na ňom videá, dá sa využívať ako doplnkový monitor na zobrazovanie nejakých kurzových správ alebo proste nejakých doplnkových informácií v rámci systému. Tu už vidíte prehrávanie videa na tomto monitore. Pripája sa čisto cez USB rozhranie, využíva rozhranie UV-Sync, s ktorým prišiel Samsung zhruba pred rokom. Toto je porovnanie, aké sú zaujímavé tlačiarne Samsungu, laserové tlačiarne. Pre porovnanie vidíte atramentovú tlačiareň, kde teda hlava rozkýve tlačiareň. Pri tlačení vedľa je použitá tlačiareň Samsung, tá hladina stojí, ale nie je to nejaký fake, ako by ste si mohli myslieť, ako keď nám to trošku nedalo, tak sme trošku do toho šťuchli a naozaj tá tlačiareň sa ani nepohne pri tej tlači, takže ako vidíte teraz toto. Je to postavené na takom vodnom vankúši a naozaj by sa to hýbalo, keby niečomu došlo. Toto sú nové tlačiarne Samsungu, farebné tlačiarne, farebné laserové tlačiarne. Ako vidíte, tá výška je menšia ako je papier A4, čiže menšia ako 30 cm na výšku. Ten vonkajší rozmer je tiež minimálny. Kazety sú usporiadané pod sebou lineárne. Kapacity zásobníkov je relatívne malá, ale s ohľadom na to, že tie tlačiarne sú určené pre osobné použitie alebo do nejakých naozaj maličkých firiem, kde sa tlačí teda veľmi malý objem tlače mesačne, tak si myslím, že to bude bohate postačovať. No a na tomto istom základe je postavené aj multifunkčné zariadenie, ktoré uvidíme o chvíľu. Nie sú tam robené žiadne kompromisy, čo sa týka výkonu, ako vidíte, to tlačenie je naozaj to, čo ponúka veľká laserovka farebná. Toto je multifunkčné zariadenie, to je vyššie o malý kúsok práve kvôli tomu podávaču, ktorý sa tam nachádza hore a skeneru. Tá výška je 34 cm, ale rátané je to aj s tým podávačom, takže ako vidíte A4 má zhruba 30 cm plus minus. Tá tlačiareň má na výšku menej ako A4 a ten zvyšok vlastne robí tam ten automatický podávač dokumentov, ktorý sa nachádza hore. Tlačiareň dokáže faxovať, skenovať, kopírovať, proste klasické multifunkčné zariadenie, pričom celkom zaujímavá funkcia je využitie Direct USB, čiže ako náhle pripojíte USB kľúč, môžete priamo z neho tlačiť, môžete priamo na ňo ukladať skenované dokumenty a môžete vlastne využívať ten USB ako pamäťové médium. Tlačiareň má úplne ten istý základ ako teda toto multifunkčné zariadenie má presne ten istý základ ako tlačiareň, ktorú sme vám ukazovali vedľa. No a toto bola malá demonštrácia toho, aké výkonné sú tieto tlačiarne. Porovnávala sa atramentová tlačiareň s najnovším Samsungom. Obidve sú určené pre osobné využitie. Tá atramentová tlačiareň bola triedy Business Inkjet, tá laserová tlačiareň vlastne je najnovší model Samsungu. Ako vidíte, ten časový rozdiel medzi dobou vytlačenia bol dosť zrejmý. Toto je údajne najrýchlejšie farebné zariadenie, ktoré sa nachádza pod značkou Samsung. Ako vidíte, je trošku väčšie, je postavené vlastne pre ten business segment, takže už to nie je také zariadenie, ktoré si dá niekto na stôl a bude ho používať. Má to vlastný podávač na dokumenty, veľkokapacitný podávač, plus prídavné zásobníky, dotykový farebný displej,
veľmi jednoducho obsluhujú a naozaj rýchlo. Toto je reálna rýchlosť, ako je schopné toto zariadenie tlačiť. Ako vidíte, vzadu sa nachádza finisher, ktorý dokáže tie kopie triediť podľa potreby alebo ich dokáže zviazať. Toto menu v tlačovni použité je veľmi zaujímavé, nepoužíva ho len Samsung, ako používa ho viacej výrobcov. Dotykový displej s programovaním umožňuje jednak ľahšie ovládanie, prehľadnejšie ovládanie, pohodlnejšie nastavovanie a zároveň je možné veľmi jednoduchým spôsobom spraviť lokalizáciu, pretože sa jednoducho prepíše software, takisto upgrady, možnosť nejakých nových doplnkových funkcií, ktoré zariadenie nepozná, je oveľa jednoduchšie, pretože stačí preprogramovať tento ovládací panel a okamžite máte k dispozícii nové funkcie. Toto sme už pri monitoroch. Táto telestina, ktorú vidíte, je zložená z LCD panelov, ktoré majú obvodový rám iba 11 mm. Rád by som upozornil na jednu vec, že vlastne tá čierna obrazovka, ktorá sa tam nachádza, tak to je ešte servisný režim, kde sa vlastne nastavuje. My sme stánok Samsungu navštívili deň pred otvorením výstavy, takže ešte niektoré exponáty, ktoré tam boli prezentované, ešte neboli napojené a plne funkčné, alebo sa pracovalo na nejakom ich vyladení. Toto je praktické využitie tej telesteny, kde môžete použiť napríklad ako informačný panel. Tú telestenu je možné skladať na 4, 6 až 25 monitorov, ako bolo vidieť na tomto videu pred chvíľkou. Používajú sa dva režimy. Režim taký, že vlastne tie čiary sú akoby priznané, to znamená, že vlastne tie 11 mm rámiky sú tam priznané, alebo to video ich obchádza a zobrazuje sa mimo. No a tu sme opäť pri 82 palcovom LCDčku, momentálne s najvyšším rozlíšením, ktoré sa pripravuje pre komerčné využitie v budúcnosti. A tuto už máme prototypy 32 palcových OLED displejov, ktoré boli k dispozícii na stánku Samsungu zatiaľ iba v tejto malej podobe. Nejaké komerčné využitie ešte stále nie je pripravené a v krátkej budúcnosti sa vlastne neočkáme. No a tu už môžete vidieť najnovšie LCD monitory, sú to dizajnové modely, to znamená modely, ktoré sú zamerané prevažne na dizajn, na nejaké luxusné využitie. Monitory, ktoré môžete kľudne postaviť do obývačky, ako vidíte, to prevedenie je moderné, obletvary, štýlové, kvalitatívne vôbec nezaostávajú pritom za svojimi bratmi, ktoré sú určené na nejaké náročnejšie využitie. Ide skutočne o špičkové panely, ktoré sú teraz zasadené ešte do leskového dizajnu, budú dodávané v troch farbách. Toto je zelený. Tú farbu detekujete v podstate len na tom spodnom skle, kde máme zelený, červený a modrý panel. Nejaký zásadný rozdiel medzi nimi nebol viditeľný a je vlastne len na vás, ktorý sa vám bude najviac pozdávať a pre ktorý sa rozhodnete. Stánok Samsungu bol tento rok presunutý trochu netradične do haly 26, pretože hala, v ktorej bežne bývala táto firma a kde mala svoje gigantické stánky, tak bola tento rok zatvorená. Tam boli vlastne sústredení všetci výrobcovia spotrebnej elektroniky tento rok, okrem Samsungu, Panasonicu, ktorý mal veľmi malý stánok a nejakých drobných firiem. Všetci opustili Cebit a povedali si, že budú sústrediť svoje novinky prevažne na veľkú IFA, čo je pre nich určite zaujímavé. Takisto tlačarenské firmy trošku chýbali, pretože o pár mesiacov nám začína drupa. Fotografické firmy chýbali, pretože začína fotokina. No a končíme teda túto reportáž pohľadom na ocenenia, ktoré získal Samsung za inovácie a za svoje produkty minulého roku.